Ahojte, ja som Tomáš z Flexity. V tomto videu by som vám chcel ukázať rozdiely vo zvukoch medzi jednotlivými spievajúcimi misami. Mám pred sebou tibetské misy, vyrobené z kovu a kryštálovú misu. Ukážeme si, ako znejú od najmenšej po najväčšiu a ako sa medzi nimi líši kryštálová misa. Vo všeobecnosti platí, že malé misy s malým priemerom majú vysoký tón, kdežto misy veľké majú skorej tón nižší a hlboký. Ukážeme si to na príklade. Pre menšie misy sa zvykne vyberať aj príslušná palička, ktorá je menšia. Misy je dobre potom stíšiť jemným dotykom, tak aby sme nenarušili hneď harmóniu zvuku. Táto misa má zhruba priemer 17 cm, takže patrí medzi také stredné misy. A zvuk každej aj tón sa bude od seba líšiť. Pri väčších misách odporúčam už používať aj väčšie kladivko. S ktorým sa môže misa ináč rozozvučiť. Pre najväčšie misy zvykneme používať tie najväčšie kladivka. Táto misa má priemer asi 24 cm. Je už ťažšie v ruke, trošku nadržanie. Oplatí sa ju oprieť lakeť o telo. Pre tieto väčšie misy môžeme, ak ich máme rozložené takto, ako aj pred sebou, v nejakej zostave, používať vlastne takúto paličku s tvrdým filcom. Tieto dosiahneme také tlmenejšie zvuky, ale zároveň nám tá palica umožní ako keby aj dočiahnuť ďalej, keď máme misu položenú pred sebou. Takže rôzne nástroje nám potom umožnia lepšie hrať s jednotlivými misami. Na záver tu mám pri údere zvuk kryštálovej misy. Pri týchto misiach sa používa silikónová palička. To je vlastne rozdiel medzi nimi. Tu sme si ukázali jednotlivé údery na misy. Potom je ešte rozdiel v tom, ako misy hrajú pri trení, pri krúžení. Menšie misy je vo všeobecnosti niekedy náročnejšie rozozvučať. To je taká 9 cm miska. Je môže byť ťažšie udržať tón, vtedy sa používa skôr drevená časť. Pri najväčších misách sa hrá takým spôsobom, že stačí prechádzať po jednej štvrtine alebo tretine misy. Pretože ak by sme išli celú, môže nám odskakovať. Pri kryštálových misách ich rozlučíme veľmi jednoducho.
Práve tieto kryštálové misy majú taký účinok, že sa ich zvuk šíri do veľmi, veľmi širokého priestoru a majú veľmi také ako keby špeciálne vysoké vibrácie, tóny, takže sú to také povznášajúce liečivé hudobné nástroje, s ktorými sa môžete stretnúť. Prešli sme si teda aj zvuky jednotlivých mís, od najmenšej po najväčšiu kryštálovú, a ako znejú jednotlivé údery. A ak si to ešte zopakujeme následne za sebou. Pri údere na viaceré mísy sa vytvorí takáto synergia, a ten zvuk je opäť o niečo iný, bohatší, plnší. Čo sa týka priradenia jednotlivých mís, my sa vo všeobecnosti delíme teda podľa priemeru, to je vlastne táto časť. Malé mísy majú zhruba do toho priemeru 11 cm, tie veľké sú stredné zhruba do 20 a potom väčšie sú 20 až plus. A kryštálové mysy takisto existujú vo viacerých veľkostiach a priemeroch. Čo sa týka jednotlivých tónov, mysy, ktoré sú vyrobené a tepané ručne, tak mávajú alikvotné tóny, dokážu vlastne vytvoriť viacero zvukov. To znamená, že aj priradenie napríklad čakry alebo tónu bude skorej indikatívne v tom zmysle, že bude priradené k dominantnému tónu. Každá mysa má pri nejakom údere alebo trení jeden hlavný dominantný tón, ale keď si to pozriete cez nejakú aplikáciu, ako môžete vidieť u nás v popise, tých tónov sa tam vlastne objaví viacej. Priradzujeme teda jednu dominantnú. Takže aj keď si kombinujete možno mysy podľa čakier, je dobré aj toto nejakým spôsobom to myslieť a zvážiť to. Pozrieť si teda aj tie misy podľa priemeru, ak si vlastne vytváram tú sadu, tak je dobré mať vlastne misy možno od malej po väčšiu a ideálne možno. Ak by ste mali ešte nejaké otázky alebo komentáre, napíšte nám ich dolu do popisu pod video. Budeme sa tešiť. Všetky tieto misy a aj ďalšie skvelé hudobné nástroje nájdete u nás vo Flexity.